Od 16. do 19. mája čakalo na deviatakov základnej školy na Školskej ulici netradičné vyučovanie. Namiesto do tried však zavítali medzi klientov domova dôchodcov a domova sociálnych služieb pre dospelých. Spolu s nimi sa zúčastnili na 6. ročníku podujatia nazvaného Remeselnícky týždeň. V mene mesta Holíč, ktoré aktivitu finančne podporilo, prišiel účastníkov pozdraviť vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček. Počas 4 dní sa klienti i zamestnanci domova ujali úlohy lektorov a zasvietili žiakov do umenia starých remesiel. Najprv im vysvetlili a potom aj prakticky predviedli, ako upliesť košíky, tkať koberce, vyrobiť papier či zhotoviť výrobky z keramiky. Pod ich vedením si školáci mohli z rôznych materiálov sami vyrobiť dekoratívne a užitkové predmety. Naučil som sa vyrábať papier a zatiaľ tkať koberce. Čo bolo náročnejšie? Myslím si, že tie koberce, hlavne ako sme museli urobiť tedy osnovu. Zatiaľ mi to snáď ide. Ako sa tešíš na tie ďalšie dve remeslá? Teším sa, dúfam, že ma to ešte bude aj baviť. Hlavne sa teším na robenie košíkov. Je to veľmi dobré. Naučila som sa, ako napichovať venček, vyšívať a tkať koberec. Čo bolo tak doteraz tak ťažšie, náročnejšie? Asi tkať ten koberec. Naučil som sa rôzne remeslá. Možno som ani nevedel, že to môže byť také ľahké a zábavné pre nás mladých ľudí. Dnes pracujeme na keramike. Ja konkrétne som robil slniečko. Je to náročná práca? Musí si zvyknúť. Ako človek. Nie je to moc náročné. Včera si čo robil? Včera som plietol košík. A čo bolo také zaujímavejšie, alebo možno aj náročnejšie? Zaujímavejší bol asi ten košík. To som bol ako rád, že som to vedel spraviť. Je to tu veľmi pekné. Včera sme mali keramiku, takže sme vytvárali rôzne. Napríklad my sme vytvárali konvičky a také útvary. A dnes sme mali vlastne tieto košíky vytvárať. A je to zaujímavé, aspoň sme sa dozvedeli a naučili niečo, čo robili naši predkovia. No, nebolo to najľahšie, ale tak s pomocou tady pani klientky nám to išlo. Takže dobre to. A tá včerajšia práca bola náročnejšia ako tá dnešná? Myslím, že nie. Táto bola náročnejšia. Je to na to, že sme to museli pridržávať, tak nás trošku prsty boleli, ale inak fajn, obidve sa nám páčia. Ešte nás čakalo vlastne tkanie kobercov a ešte venčeky nejaké tvoriť a ešte výroba papiera. Tak to tiež myslím, že bude veľmi zaujímavé, tak sa na to teším veľmi. Aj tohtoročné podujatie pripravili organizátori s cieľom prehlbiť medzigeneračné vzťahy, nadviazať nové priateľstvá a najmä naučiť mladých starým remeslám. V tomto úsilí chcú v Holíckom domove dôchodcov pokračovať. Naučiť sa remeselnému umeniu a získať potrebnú zručnosť budú môcť školáci aj na budúcoročnom pokračovaní Remeselníckeho týždňa.